Čaute, motradiaci, vítam vás v novej sezóne, ktorá nám začína takýmto krásnym počasím a o to viac sa ja teším, že môžem tú sezónu začať na tejto krásnej motorke, ktorá je tu za mnou. Je to pomerne obľúbená a rozšírená motorka. Mám tu Hondu CB500X verziu 2022. Celá tá modelová rada sa dočkala viacerých významných zmien pre sezónu 2022 a X-ko konkrétne si budeme môcť hneď teraz aj vyskúšať. Tak sa na ňu poďme pozrieť bližšie. Pre sezónu 2022 dostala celá modelová rada CB500X radu dobrých vylepšení, hlavne čo sa týka podvozku a brzd. Čo sa týka podvozku, tak zdedila tieto upside down brzdy po svojich väčších súrodencoch CB650R, takže je to šová upside down vidlica. K tomu sa inovovali hodne aj teda brzdy. Konečne sme sa dočkali dvojitých kotúčov vpredu, kým predtým tu bolo jeden kotúč 310, tak teraz tu máme 296 mm dva kotúče, sú takéto pekné, vlnovité a výrazne teda zlepšujú brzdný účinok celej motorky. V prípade X-ka zostávajú strmene tak, ako ich vidíme. Sú to klasické dvojpiestiky Nissin a naháč a CBR-ka dostali dokonca radiálne štvorpiestiky od Nissinu. Čo sa týka odpruženia, ešte pokračujeme vzadu zadnou kývkou, ktorá je prepracovaná, odľahčená, robustnejšia a upravená tak, aby mal celý teda tento rad lepšie parametre. Čo sa týka motora, tak tu na nie je veľmi čo meniť a riešiť. Motor ostáva pôvodný, pretože je celá motorka zamierená na kategóriu vodičákov A2, to znamená 35 kW a to dlhé roky tieto motory poskytujú. Krútiaci moment 43 Nm, napriek tomu výrobca tvrdí, že popracoval na mapovaní a že zlepšil krivku, zlepšil záťah v spodných a stredných otáčkach. Čo sa týka výbavy, tá takisto ostáva rovnaká ako u predchodcu. Máme tu full LED svietenie, LED smerovky, aj s takým tým pozičným svetlom, ako to má Honda zvykom. Máme tu samozrejme ABS-ko, relatívne peknú inverznú prístrojovku, ktorá má slušný palubný počítač v tejto kubatúre, ukazovateľ zaradeného stupňa, samozrejme palivomer. Tie zmeny na podvozku hlavne a na tých brzdách si vyžadali aj nejaké tie kilečka navyše, konkrétne 500X pribrala 2 kg, stále sme však plne natankovaní pod 200 kg, čo je pekný údaj a treba povedať, že je tu 17,7 litrová nádrž. Keď sa zbližšia pozrieme na model CB500X, tak každému jasné, že je to cestovné enduro alebo taký crossover v podaní Hondy. Čo sa týka podvozku, je super, že tu ostalo zachované 19-palcové koleso vpredu, vzadu je to 17-ka, aj keď kolesa sú teda z ľahkých zliatín, čiže tu je jasné, že to zameranie na cestu je teda hlavná časť a CBčka je schopná aj nejakého toho endura alebo nejakých tých hlavne poľných alebo lesných alebo šotolinových cestičiek. Trochu tomu prispela aj tá nová predná vidlica, ktorá by mala pracovať lepšie. Čo sa týka svetlosti podvozku, tu na podmotorom máme 180 mm, čo je taký základ, povedal by som, a zodpovedá tomu zameraniu. A zdvihy prúženia sú 150 a 130 mm. Takže toto všetko dokresľuje orientáciu 60 alebo 70% cesta a ten zvyšok terén. Výška sedadla je nastavená na 830 mm, čo je celkom nízko vzhľadom na zameranie tohto stroja. Bez problémov dosiahnem na zem obidvomi nohami a vďaka tomu si myslím, že tá motorka aj pre jazdcov, ktorí majú 170-175 cm stále, môže vyhovovať. Takže tu je jasné, že Honda sa snažila priniesť cestovné enduro, priniesť taký crossover, ale zároveň držať tú výšku sedadla čo najviac na minime. To sú teda tie základné parametre a môžeme prejsť k tomu, čo je také najdôležitejšie pre všetkých, ako sa na CBčke jazdí. Ja s ňou mám bohaté skúsenosti. Veľmi dobre viete, že som otestoval asi všetky generácie. Nedávno som na nej robil aj taký ten projekt Krížom krážom po Slovensku, keď som na tejto motorke nabehal, alebo teda na jej predchodcovi 3500 km. Asi za týždeň a pobehal som krížom krážom celé Slovensko. Je to motorka, ktorú veľmi obľúbujem a veľmi rád ju mám v garáži vďaka, alebo hlavne kvôli jej univerzálnosti, kvôli jej obratnosti. Je to motorka, ktorú si rád vyberiem, aj keď mám v garáže viac motoriek, keď idem do mesta niečo vybaviť, keď potrebujem zbehnúť do práce, keď potrebujem zbehnúť niekam na daňový úrad alebo čokoľvek,
čo je možno aj menej príjemný cieľ cesty, a o to radšej si vyberiem motorečku, ako je táto, pretože je obratná, ľahká, veľmi dobre sa s ňou prepleta v meste a veľmi dobre spĺňa tie bežné požiadavky, ktoré máte na motorku, s ktorou sa chcete rýchlo presunúť tam, kam potrebujete. Navyše má vynikajúcu ekonomiku, vynikajúcu spotrebu. Pri takomto mestskom jazdení bez problémov jazdíte približne so spotrebou 3,5 litra alebo možno aj menej. A to už je spotreba, ktorú bežne robí nejaký ten maxi skúter. Samozrejme, dynamika tu je ako na veľkej motorke. Samozrejme, k tomu skútru chýba tá praktickosť. Kým NC750X má pekný odkladací priestor tu v priestore nádrže, CBčka sa tým pochváliť nemôže, treba tu riešiť nosič a zadný kufor. A takýmto spôsobom si viete vytvoriť motorku univerzálnu aj na každý deň a do mesta. Keď sa posunieme z mesta ďalej, ja hneď na tejto motorke som sa vydal aj do Viedne a letel som potom na jednu služobnú cestu. A následne som cestoval z Bratislavy aj do Košíc, aj bez nejakého kufra, bez problémov som si dozadu na tieto robustné madlá upevnil svoju batožinu a je to motorka, na ktorej 400-500 km denný trip absolútne nie je žiaden problém. Samozrejme teraz máme jar, trochu som cítil nejakú tú únavu, čo sa týka zadku. Je to aj tým, že po zime máme vlastne tie naše zadky trošku odvyknuté od motoriek, ale čo sa týka toho sedla a toho pohodlia, keďže to poznám aj z minulosti, je to motorka, na ktorej dokážete obsedieť aj dlhšie a je to motorka, ktorá je vhodná na tú turistiku aj pre dvoch. Čo sa týka toho výkonu, samozrejme tu nie je veľmi čo rozdávať, tak by som povedal, tých 35 kW. Napriek tomu motorečka bez problémov zvláda diaľničné rýchlosti, 130-140 udržuje, ak je treba, bez problémov ešte aj obehne, možno si treba teda podradiť, viac ako na nejakej prekoňovanej veľkej motorke, ale je to motorka, s ktorou sa kľudne vydám na akékoľvek výlety za dobrodružstvom, aj s jazdcami, ktorí budú na väčších kubatúrach. Čo sa týka nejakej tej ochrany pred vetrom, v prípade turistiky, takisto zaujímavá vec, tu sa veľké zmeny nediali, celkovo tá kapotáž a tieto veci ostávajú zachované ako u predchodcu. Môžeme si tu všimnúť krytý rukoveti. V minulom teste som spomínal, že by som ich to privítal. Voilà, dneska sú tu, ale tie krytý rukoveti, ktoré tu vidíme, nie sú súčasťou štandardnej výbavy, takže priplatková výbava. Máme tu plexi, ktoré je celkom fajn, ale v prípade mojej výšky, tých 182 cm, ktoré ja mám, tak nápor vetra ide stále ešte na prilbu. A takisto aj nejaké mušky. Plexi sa inak výškovo dá nastavovať len po vyšrobovaní týchto šrúbov a dá sa dať ešte do vyššej polohy. Od tohto asi o 2,5 alebo 3 cm by sa dalo premontovať vyššie. Vyšší jazdci ale budú toto pravdepodobne riešiť nejakým tým deflektorom. Tiež je škoda, že tu nie je nejaká tá možnosť nastavovania výšky, teda bez náradia, akýmkoľvek spôsobom. Vo výbave nemáme ani 12-voltovú zásuvku, našiel som ju takisto medzi doplnkami. Je tam cena, tuším, 26 eur, určite by som neváhal a doinštaloval som si ju. Rovnako na tejto motorke si môžeme všimnúť padacie rámy. Vyzerajú veľmi dobre tieto rámy, majú dizajn a tvar, ktorý hodne pripomína Afriku Twin a vyzerajú naozaj robustne a pevne. Takisto sú teda za príplatok. A keď už spomínam to príplatkovú výbavu, tak tu máme aj hlavný stojan, ktorý si v prípade tejto motorky musíte dokúpiť. Rovnako v sérii teda nie je spomínaný nosič batožiny, ktorý by si X-ko určite teda zaslúžilo, a pravdepodobne aj ten horný kufor. Pravdepodobne by som si na X-ko neriešil možno bočné kufre a v prípade nejakého toho cestovania to vyriešil skôr nejakou tou batožinou, nejakými taškami. Toľko teda k praktickosti motorky od toho dennodenného využitia až po cestovanie. No ale táto motorka má v názve aj to X-ko. Ak poznáte moje videá a testy, ak ste nejaké videli, tak viete, že tú jazdu v teréne mám pomerne rád. A to hlavne na tých cestovných endurách, aj na tých väčších, ťažších a menej obratných, povedal by som, alebo menej stavaných do toho terénu. Rád si to v teréne užívam a práve preto sme aj tu. CB500X ostáva, tak by som povedal, úplne, že bez zmeny. Trošičku je tu vylepšenie toho podvozku,
tá upside down vidlica. Kým predchádzajúci model teda mal možnosť nastavenia predpätia, tak tu nás sme od toho ustúpili, ale oproti tomu tu máme lepšiu upside down vidlicu. Čo sa týka toho bežného prebehnutia sa po takýchto šotolinových cestách, môžem povedať, že to funguje naozaj pekne. Nepostrehol som žiadne nejaké extrémne klepanie na dorazy alebo niečo podobné. Rovnako sme na tom vzadu, tam sa veľké zmeny neudiali. Zadný tlmič má možnosť nastavenia predpätia, ale to iba pomocou toho kľúča. Ale ten tlmič je celý schovaný za týmito plastami. Je problém na neho čo len vidieť a nie je to ešte si predstaviť, že by si tam dostal nejaký kľúč a mohli to meniť. Čiže tá zmena toho predpätia, aby som povedal, zostáva skôr teoretická alebo taká, tak povedať, servisná. Keď si tlmič vyberiete von, môžete si ho pritvrdiť možno pre jazdu vo dvojici a namontovať späť. Podvozok je teda nastavený tak, ako je. A čo táto motorka v tomto balení poskytuje? Máme tu pomerne široké, pekné riaditka, ktoré majú aj správnu, by som povedal, dobre nastavenú výšku. Na CBčku sa dá pekne postaviť do stupačiek, pekný posed je štihla, tu na v priestore kolien, dá sa pekne chytiť a dá sa s ňou pekne manevrovať v tom teréne. Veľmi dobré je to rozloženie tej hmotnosti, takže má tá motorečka v sebe taký ten endurový základ a taký ten endurový feeling, že po tých šotolinkách, nie v nejakom extrémne náročnom teréne, je to naozaj celkom aj sranda. Nemáme tu žiadnu trakčnú kontrolu, čo je ďalšia parádna vecička, netreba ju zbytočne do toho terénu vypínať a ten výkon nie je nejaký extra odstrašujúci, takže sa veľmi dobre dávkuje. Myslím si, že aj bez tej trakčnej kontroly je pre tých začiatočníkov to rovnako vhodné, nemusia sa toho báť. A dá sa s tým výkonom kľudne, ak sa trošku podržia otáčky vyššie, aj podriftovať a užiť si nejakého toho základného blbnutia v teréne. Samozrejme, obutie je takisto ako celá motorka orientované viac na cestu ako do terénu. Takže do terénu na tomto obutí, hlavne teda do toho suchého a šotolinového alebo takéhoto poľnačkového. To zameranie je úplne jasné, som na dovolenke, dvaja alebo sám, to je jedno. Došiel som tam tisíce kilometrov po ceste a tam, niekde v Rumunsku, sú krásne hory a na nejaký ten kopec je pekná šotolinová cesta, 2-3-4 kilometre, kľudne aj posediačky, alebo kto ako jazdiť vie, aké má jazdné schopnosti, sa s touto motorkou krásne dostane na takéto pekné miesta s pekným výhľadom aj s nejakým tým prídavkom tej dobrodružnej adventure offroadovej zábavy. Toľko teda odo mňa o tejto krásnej univerzálnej motorke. Pravdu povedať, som nikdy nesledoval nejaké tie štatistiky predaja a podobne a dosť ma zaskočila tá informácia, že CB500X si vyberá až 75% skúsených jazdcov, že to vlastne nie je len motorka pre začínajúcich. Ak sa ponorím a spomeniem si do toho, čo som v minulosti hovoril, tak to úplne že korešponduje, pretože ja sám som z tejto motorky mal takýto pocit, že takúto motorku by som v garáži kľudne privítal ako doplnok ku všetkým tým ostatným, pretože je to motorka, na ktorej je jednoducho zábava jazdiť. A v tom X-ku je to najlepší univerzál, aký sa dá nájsť jednoducho či do mesta, či na vybavovačky, či na výlet víkendový, či na nejakú tú odbočenie si trošku z tej asfaltky, vybehnutie trošku za nejakým terénom a za nejakým tým pekným výhľadom. Proste sa to pekne sklbuje v tej motorke a navyše je to zabalené do naozaj peknej cenovky, či už v podobe teda nákupu, alebo ako sa vám odmení aj príjemnými nákladmi, čo sa týka spotreby a podobne.